Nazdar ľudia, vítajte v dnešnom videu. V dnešnom videu si opäť zahrajeme Stumble Guys a ja vám pridali tam niečo krnačky, šmolkov a dokonca aj Looney Tunes. Ich tak nezízam, túto hľadku má hľadno. Ok, ideme pokračovať, ale to nie je pekne, že to dávajú. Ja som bol, Bože, no! A prečo? A prečo? Choď, tam choď, už, nie. Nie. To nie tam. Prehrali sme, ok, super, no. Dobre, prehrali sme, no. Super, dobre, no, ideme ďalšiu hru. No, niečo to splníme. No, tak sa to nesplníme, to je jedno, ideme ďalej. Prosím nejakú dobrú hru. Nie, tam to hlavne. No, toto nie. A nie, zdozvané, nie, toto nie. Ani toto žlté. Nie. Jezus, toto. To bude podľa mňa ľahké. Dobre. Prečo som furt posledný? To nie je fér, keď dávajú niekoho posledného. Hej. Myslím, že to vyhráme, akože, ale neviem hovoriť, že ja si myslím, že vyhráme, že vôbec spadíme. Asi tu, vôbec spadíme, a počkaj, musím poskákať, počkaj, ale môžeme si bol som tam. Asi na budúce asi zmením skin, alebo neviem. Prejdeme. Nie, to je toto zrovna, bohu. Už malo by to byť ľahké, lebo ja viem, že pôjdem cez toto, ktoré je najťažšie, ale to je jedna, ja budem chodiť iba takto rovno, bože. OK, toto je trošku strpenia, trošku strpenia, áno, to ideme si tak kraju. OK,
je ten challenge, je challenge. Takže mne to sa mi jedno super. OK, to sa vyhralo celku. Nie, to je toto. Prečo poďme dajú do zabehľa? To zase není to sa. Semifinále alebo 8 hráčov a tam už určite nehrám. Možno to bude nejaká ľahká mapa. Ťažko. OK. To je toto. OK, je to niekde humble. OK, ja to idem do začiatku. Hej, on sa môže našim. OK, toto. A je do stredku. Pekne tancujte a volívne. A ideme znova. OK. A dajte like, odber, keď sa vám video z Stumble Guys páči, alebo máte Stumble Guys, tak to točím, čo ma baví, takže ideme ďalej. Nie, to je zrovna toto. No nič, no. To boga. Nie, to je toto zase, bože, to je tak ťažké.
Ja som to dal konečne. To pribehol na konci, ok. Super. Ale som to, takže nedal som to síce druhý jak minulé, ale som to. Ok. Takže semifinále, ja som háčal na tom. No to je celkom toto ľahké. To je iné niečo. Ja som prvý v cieli, ok. No to je všetko, sú trápne. No sú trápne, hej, ale ja som prvý, no to je sú dvaja, no. Alebo som prvý, yes, to už to je. Chudák mi bol pri konci, no. Len tu na začiatku, trápam jeden. Myslím, že ja budem s tým druhým. Budem s nejakým druhým. Čo? Nebeží, no, nedostal, no. Ok, vypršal čas. Ok, iba títo vyhrali, potom Traj koľko bude? Hej, ale to není fér, ja som na konci spadol. Berte to, že ja som vyhral, ne? Ja som vyhral, ne? Ja som vyhral, vlastne. Ja som spadol tam, pri konci ja som tam... No jasne, ty si hlúpak, jeden hlúpy, jeden bubec, jeden sprostý hlúpak, jeden... Bubec, proste, neznášam ťa. Si hlúpy, choď pred, zmizni. Nechcem, aby si existoval, zmizni. Ticho, ty jeden hnusová, jedna králik, jeden hnusný. Bože, neznášam ho. Oh, the Ghana flag? I know this. Ježi, ešte mi pôjde reklama, neviem či čo. Hrajem a teraz keď nevyhrajem, to úplne množstvo, bože. No nejak tie tobagány boli najľahšie, ale musel byť rýchlo. To je toto, čo nemám. A tam som bol druhý. Yes, som tu. OK, ten hlasný. To nie, ten hlasný. No a ideme semifinále 8, no super. Spadla panda, ne, nespadla. Super pandy dole. Rozlišenie, čo to je jedno. Máme základný skin, reprezentujeme samokaj, máme základný skin, no. Ideme semifinále 8, držte mi palce. 3, 2, 1, ideme na to. Yes! Ide finále. Jeden zo 7 ideme na to. Ne, to je pravde toto ťažké. Tak tomu nedarujem. Jeden sprostý vták. Ten kaut, čo to je, neviem. Bože. No, má som 20 trofejí, no tak pozrieme si reklamu, no. Pozrieme si reklamu, ktorá má 20 minút, teraz Party s Ogerponom na festivale masiek v hre Pokémon Trade. OK, niečo sme dostali. Super. OK, ja si idem zatočiť s kolom častia. Ale si pozriem. To nikto nehral, neviem. No to je jedno. Síce nice. Co to volá? No. Když máme, super, no toto.
Zamknuté, čo je ešte jedno? Toto je zamknuté, okej. Shop. To je shop. Okej, môžeme si to dať, okej. A tu budem dostať nejaká zastavička, opäť sú domov, keby mi padlo, to by bolo super, následne mi... Nie! 5 domov sa chce dostať, ako to bude už. Okej, ešte môžeme, ale za rekom samozrejme, za dlho, jak 100 hodín, to je jedno. Áno, zase to tu vidíte, 300 hodín. Ogerponom na festivale masiek v hre Pokémon Trading Card Game Scarlet a Violet Twilight Mess. 500 gemov, prosím, dajte mi. 500 gemov, prosím, dajte mi. A zatvorené oči teraz, nevidíte to? Tak čo bolo? O, 5 gem. Ojoj. Keď napíšte, že 5 gem to tých bolo kde? Takže pri akom čísle bolo, keby som získal. Keby to bolo pri 500 gemov, môže bolo pri 500 gemov, ja sa pozriem, to malo byť. A keď to bolo pri 500 gemov, tak... Party s Ogerponom na festivale masiek v hre Pokémon Trading Card Game Scarlet a Violet Twilight Masquerade. Predaj u všetkých dobrých predajcov. Koľko? 10 gemov. No, to je celkom dobré, no. A ideme posledný krát, lebo 3-krát sa môže. Alebo 10, neviem, no, tak asi to je jedno. How did you get so many gems? Try this app. Open the app to scan any barcode. You will get the corresponding points. Then you can exchange points for gems. By the way, tam tá reklama je fake, toto nebudem to spúšť, ja chcem hrať Stumble Guys. OK, ideme na to, otvorené oči. Čo? OK, čo mám? Ray postavu, rare, OK. Free môžem, ešte taký žalbe, no. OK, už otvorené oči. Aspoň 100 gem, alebo 10, keby si mi dali. OK, nejakú dobrú postavu, 15 gemov, či 10 tokenov. Nič, no. Dobre, to je niečo free. Je za 0, samozrejme za 0. OK, máme rare skin, common skin, stumble box. OK, vlastne to je dobré, keď dostaneme 90 tých, tak to bude dobré. 149, special bell, musím zapnem to. Keď je to free, tak si zapnem to. Že... PZP, prosím ťa, úplne stačí. Čo sa môže také stať? Práve, že havaríne je dôležité. Potom na čo je PZP? Potom na čo je havaríne? Pozri sa. OK, dostaneme to. Boli tam, no tak je jasne, že dostaneme nejaký epic, blablabla. Neviem, čo to je, ale... Aká postavička, to postavička vlastne, aj tak nechcem mať žiadno dobré. Vlastne toto tu, tam budú iba toto je. Nie je žiadna percentová šanca, že mi toto padne. OK, niečo za 90, máme tu rare skin. Chcete kúpiť? No ešte common skin, nie sú to nejaký legendary skin, to by bolo určite legendary skin, asi to tu ani nebude. Stumble bundle. Legendary emote, tu emoty, rare emoty, no tak ja si dám toto. Tak dáme si toto, dáme si toto. Ale dáme nejaké lesky, OK, budem mať... Nie, prečo mám toto? Myslíš vážne? Je to dobré, nie je to nejaký bonus alebo vôbec. Legendárov, dobra. Prečo mám furt iba dielky? Možno mám na to peniaze. Super, dáme si toto aspoň kamonské nejaké. Určite vám budeme dielky. Prečo mám čo dielky? Asi fakt je proste... Bože. Legendár, to sú moji. Mám šaša. OK.
25 už máme 20 dny. Keď máme toto. Tak sa dáme nový skin, samozrejme, keď už to máme. OK, epické, to je epické legendári, máme epické, ale máme epické, čo je toto? Je to síce dievča, ale máme to. Je to epické, je to epic, volinka je dokonca epic.